naposledy si užívali preteky vo Vranove a okolí, alebo ešte medzi tým sieli? Rally Košice, má znane všelijaké spomienky, aj dobré, aj zlé. V tomto prípade nejaké ciele, plány. Tak určite čo najlepší výsledok, jedna sa nám o titul, takže dáme do toho všetko a budeme sa snažiť čo najlepší výsledok. Lukáš Mocia, dobre? Lukáš a Júlio Hladec. To, čo si mi hovoril, že chcete pridávať a chcete vyhrať trojku, tak mám taký dojem, že sa vám to aj podarilo za dnešok. No tak ono vyhrať 4 zo 4 RZ4, vyzerá to tak, že ideme si plniť svoj cieľ s tým, aby sme vyhrali titul. OK, pri pohľade na výsledkov, tak asi to vyšlo. Výsledkovo v Košiciach áno, ale uvidíme, ako to bude v rámci titulu. Ešte nevieme. Ešte nemáš rátané. No a s Košicami spokojno? Áno, určite spokojný. Tak v podstate obidva dní prvé miesto, takže spokojný.